Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Príjemný dobrý deň, bratia a sestry, priatelia. Dnes si prečítame text, ktorý máme v Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole vo verši 18, kde je toto napísané. Neopustím vás ako siroty, prídem k vám. Slovo sirota nesie v sebe veľmi smutný význam. Je to taká bezbranná bytosť, dieťa, ktoré zostáva vo svete samo. Bez ochranných krídel, bez vnútorného pocitu bezpečia a stability. Bez otca, bez matky. Keď sa vraciam vo svojich spomienkach do detstva, keď nechám prúd času vrácať sa späť, nebolo väčšieho strachu, väčšieho desu, než predstava, že by som mohla prísť o svojich milovaných rodičov. Nikto, naozaj nikto nechce byť vo svete sám. Sme stvorení ako spoločenské bytosti. Ako tí, ktorí chcú zdieľať radosti či starosti, chcú sa spoločne tešiť, radovať aj báť. Chcú žiť ako rodina. Intuitívne cítiac, že život dokážeme vypointovať vtedy, keď ho je šanca prežívať spoločne. Takto to mali aj učeníci Pána Ježiša Krista. Celá veľká rodina, ktorá sa okolo svojho pána nechala zhromaždiť, nechala sa strhnúť láskou a zaslúbeniami svojho pána, ktorý radikálne zmenil ich životy. Počúvali jeho slova. Videli mnohé zázraky, ktoré učinil. Stali sa súčasťou niečoho nového. Niečoho, čo ich prevyšovalo. No zároveň hlboko naplnilo zmyslom. Dokonca až tak, že boli ochotní s radosťou zanechať staré životy, staré obyčaje a vydať sa za svojim pánom a majstrom na novú, celkom inú a neočakávanú cestu. A keď sa im zdalo, že žijú svoj životný sen, tak prichádza tvrdá rana. Z romantiky ich prebudza samotný majster, ktorým vykresľuje budúce veci, ktoré však neboli súčasťou ich predstav ani plánov. Cesta utrpenia a smrti je studená sprcha a naozaj hlboký otras, ktorému nechcú ani nemôžu porozumieť. Odlúčenie, definitívne odlúčenie od Krista zdá sa byť neznesiteľné. Preto pán musí pripraviť záchranné lano, ktoré spojí a spája svet neba so svetom zeme. Preto zaslúbi Ducha Svätého, ktorého neskôr zosiela na zem, na dielo záchrany, aby to všetko bolo dokonané. A aby ani učeníci, ani žiadni budúci nasledovníci neprepadli prázdnote a zmaru. Aby neboli ako siroty, ani oni, ani my, ktoré cítia tú hroznú prázdnotu a biedu, kde si hlboko vo vnútri svojej duše. Duch Svätý je tu pre nás. Je našou múzou, inšpiráciou, je zmyslom. Dáva nám všetko to, čo sa dostalo aj učeníkom od svojho pána. Šancu nasledovať Krista, ktorý chce byť epicentrom nášho života. V dobrom aj v zlom. A vtedy, keď sa zdá, že zostávame sami, on stojí pri nás. Aj vtedy, keď nás opúšťajú naši milovaní, aj vtedy, keď sa stávame sirotami, vdovami, vdovcami, vo svete časnosti opustenými až na kosť. Ak dáme šancu jemu, vo svete večnosti už sirotami nikdy nebudeme. Jeho náruč si nás nájde aj tam, kde noha smrteľníka prísť nemôže. Kristova láska, jeho duch lásky, milosrdenstva a odpustenia totiž nemá hraníc. Pomodlíme sa. Ďakujem ti, drahý náš Pane, za tvoje úžasné zaslúbenie, že nás neopustíš, že nás nenecháš smutných a osamelých ako siroty. Prosíme, buď skrze svojho Ducha Svätého neustále s nami a povzbudzuj nás aj v najťažších chvíľach našich životov.
Nech Tvoj Duch Svätý prebýva v nás bohato. Amen.